Sú duchovia? Sú paranormálne veci, ktoré si nevieme vysvetliť? Ja si myslím, že áno. A moje meno je Dušan. Taktiež aj tento kanál YouTubeový Dušan Safe. Presne na mojom videu a na mojom kanáli nájdete všelijaké mocné videá, čo sa týka hlavne o fakte, o paranormálnych veciach, taktiež aj novinky zo sveta. Ale poďme na toto video, ja vás všetkých vítam a chcem povedať ešte predtým, že mám tento postoj tu s týmto mikrofónom, s touto novou kamerou a budem to skúšať a budem potom aj dávať inakšie pozadie, ale zatiaľ to je takto, nič strihané, presne ako realita funguje. Dneska sa pozrieme na Benditos Bastardo TV a proste to je jeden chlapík zo Španielska, ktorý nahráva paranormálne veci a ja si myslím, že to je king zatiaľ na mojom mieste a môj názor, že to je king, lebo doteraz som nevidel žiadneho inakšieho človeka, ktorý naozaj dáva konkrétne každý druhý, tretí deň videa hore a s takou realitou, však poďme sa na to spoločne pozrieť. Dámy a páni, ja vás vítam ešte raz na mojej stránke Dušan Safe a poďme sa pozrieť na video. Dnes si tu pozrieme vlastne video od Jose Bendito. Tak nakrátko ešte, aby som mohol povedať, je to človek zo Španielska, je to Ghost Hunters a naozaj tento človek už má za sebou veľa vecí, budov, taktiež aj hospitaly, psychiatrie a tam, kde vlastne tá tajomná čierna komnata tých duchov existuje. Nebudem obkecávať, poďme spustiť hneď to video na začiatok. A ideme na to. En el psiquiátrico más duro, más cruel, más chungo de toda Europa. En este psiquiátrico, y siento decirlo así, maltrataban y trataban de una forma pésima a los pacientes. Akože keby som mohol povedať ešte dopredu, takže on hovorí, že nachádza sa na psychiatrie, kde naozaj voľa, kedy dávno, neviem konkrétny rok, strašne to tam bolo. Ľudí týrali a taktiež existuje jedna pamiatka na tých zosnulých voľa kedy a presne ide o túto ženu. Que han puesto esto en homenaje a una chica que aquí padeció lo más grande. Esta chica, sé que suena a película, pero es real, es verdad. Se arrancó hasta los ojos aquí en este lugar. Takže na toto mieste v tejto psychiatrii je vlastne tá pamiatka o tej ženy, Chica, ktorá tam vlastne dlhé roky na tejto psychiatrii bola. Zažívala tam veľmi neshodné zmeny a vlastne tí ľudia, ktorí tam vlastne pracovali, sa správali tým ľuďom jak zvieratá. Era una persona, entre otras muchísimas, a la que tenían siempre atadas de pies y de manos, a la que alimentaban fatal y a la que trataban de una forma pésima. Pésima, ya os digo. Considerado este lugar como uno de los psiquiátricos, por no decir el que más, duro y cruel de toda Europa. Ešte, že hovorí, že vlastne toto je tá najdesivejšia psychiatria z celej Európy. Es un auténtico abuso. Son realmente kilométricos. Naozaj, ako môžem povedať, choďte si pozrieť, volá sa Son Jose Benito, pasillos taktiež aj na Instagrame. verdaderamente inmensos. Budeme vidieť taktiež aj, myslím si, aj TikTok. Yo he dado una pequeña vuelta zaujímavé veci a videá tam má. A tu por naozaj si inspeccionar myslím, že to je el reál. sitio y no lo he inspeccionado entero porque es un auténtico abuso. Por favor, me cago en sus muertos. Si predstavte tam byť sami. A tá budova je velikánska.
Ešte mi aj walkie-talkie vypadol z hovačku. Je to jeden tých týpov, ktorý naozaj si myslím, že toto je všetko reálne a on to naozaj robí. A má všelijaké videá. Vale, allí al fondo está la cámara, ok. Dios mío. Dios mío. Tío. ¿Y esos lamentos qué son? Ty kokos. Viete si to predstaviť? Tam byť vo velikánskej psychiatrii sám. On tam vždy ide sám s 3 kamerami. Myslím si, že jeho aparatúra na kameru je veľmi, veľmi dobrá. Tú kameru som mal. A ona je taktiež aj v nočnom videi. Robí to cez GoPro. Ale veľmi zaujímavé. Dios, es que no se acaba nunca. Dios, por favor. Ty vole, dúfam, že tam nič neskočí teraz. Dios mío. On tiež hovorí, že Pane Bože, že čo sa deje tu, ne? Že keby, že tam ja som sám, tak musím naozaj dopredu povedať, že asi mám posraté v gatiach, lebo ale mám na pláne naozaj takéto niečo robiť, tak uvidíme, čo v budúcnosti mi dá, tak uvidíme, no. Ale je to bomba, ne? Takéto video robiť. Hola. Mám zimovravky, že čo sa stane? Wow. Som to zatiaľ nevidel nič. ¿Quién se lamenta así? Že či tam niekto je? Vaya abuso. Qué sensación tan extraña, tío. Že sa strašne zle cíti. Me ha parecido escuchar a alguien por aquí andando. Že počul som kroky. ¡Madre! Ste to videli? Algo ha tirado esa silla, Dios mío. Stolička sa pohla, alebo niečo takého, ne? ¿Quién ha tirado de esa silla? ¿Quién la ha tirado? ¿Ha sido Virtudes? ¡Buah! Wow! A presne práve preto on má takéto paranormálne videá, kde vlastne on vždy ide buď svojim bratom, on to robí, neviem, myslím si, že 7-8 rokov nejak tak, ale on má takéto videá a to je proste vidieť. To je proste vidieť, že to proste není to nafejkované, tam nikto není, ono to je tak, ako to má byť. Duchovný Hostia. život. Ostia, do prdele.
Madre. Madre. To je vlastne ten duch. ¿Qué cojones? Las dos sillas y he escuchado otra vez un lamento, una voz, algo, Quillo. Počuje kroky, A výkriky. ver. Me voy a caer. Vamos a ver. Ahí está. Hostia. Hostia. To je vlastne walkie-talkie. Lo acaba de tocar. Lo acaba de tocar. Lo acaba de tocar. Vlastne Veru, Marky. spirituálny život, ne? Že okolo tie sviečky, on to proste všetky má, on má vlastne aj tie všelijaké prístroje na to, na tie paranormálne, tepelné a všetko to pípa, radary tam nejaké má. Naozaj je to človek, ktorý sa v tomto odbori naozaj nachádza a je veľmi v tom dobrý. Mira. ¿Es virtudes? Tío, Pozri, sám tam je, sám. Si to predstavujem teraz. Že kebyže ja som tam. Kto ma zachráni? qué mal rollo, tío. Prometo que tengo la sensación de como si Schody hore. tuviese algo al lado mía. O alguien, tío. Že on cíti vlastne, preložím to rýchlo, že on vlastne cíti, že keby niekto je za ním. Cíti tu nejakú tú identitu nejakého inakšieho paranormálneho javu. Prometo que es una sensación súper chunga y súper rara, ¿eh? Como si tuviese algo encima, tío. ¿A quién he escuchado entonces? ¿Quién se lamenta de esa manera? ¿Qué? ¡Madre! ¡Hostia! Dios mío, ¿qué cojones? Kto by toto vlastne spravil? Jak? Čo tam má nejaké lano alebo niečo takéto? To je proste to, keď niekto vyvoláva ducha, ja si myslím, tak sa to aj stane. A treba si naozaj ešte predtým minimálne 100-krát premyslieť, či naozaj ho chceš vyvolať alebo nie. Por Dios. Dios, ¿dónde estoy? Hostia, ¿eh? Wow. Hostia. Napíšte do komentára, čo by ste vy robili pri tejto situácii. Madre mía. Prometo que no estoy entendiendo nada. Pani, tá atmosféra v tom, to prostredie, však to není normálne. Prometo que la tensión es mortal, ¿eh?
Y yo ahora tengo una pregunta, después de lo que he escuchado y lo que he visto, y saber que los pacientes que estuvisteis aquí sufríais muchísimo y os trataban muy mal, že on vie, yo corro peligro en este lugar. Dios mío, si to videl? Niekto ho po ráne Dios mío. zaťahol. Algo me ha tirado del gorro. Algo me llevaba. Lo sabía, tío. Normálne Lo sabía. zimovravky, neviem, či to videl. Lo sabía. Me llevaba. Llevaba un rato notando como si alguien estuviese al lado mía. Me niego. No. A on vlastne cítil No. celý čas, že Recógeme voy. niekto za ním stojí. Paso, že paso, niekto paso. tam je. Paso tranquilo. Z môjho hľadiska to tak naozaj Recojo. Esto es chungo, esto es peligroso. Recógeme voy. končí, už nevládze. Končí. Toto bol Bandito. Paranormál zo Španielska, dámy a páni. Bomba. My sme naozaj na rohu veci. No dobre, tak sme si pozreli teraz ešte raz Bandito s Bastardom. Naozaj choďte si na YouTube pozrieť jeho YouTube channel. Má tam naozaj nehorázne videá v dobrom, lebo takéto podanie a naozaj zachytiť na kameru niečo takéto, tak je to naozaj fuška. Ale ja, ako som povedal taktiež, že keď niekto ide vyvolať ducha, tak musí si naozaj 1000-krát minimálne ešte to premyslieť, aby či naozaj chce vyvolať toho ducha. Je to tajná a taktiež aj táto téma vlastne o tomto všetkému, že ako to vlastne je, skaďa to všetko môže byť a či je to nebezpečné. Ja si myslím, že áno, takéto niečo robiť. A taktiež aj existuje tá Ouija doska, ne? Kde si to vlastne môžete s tým paranormálnym duchom taktiež aj sa komunikovať a je to podľa mňa veľmi nebezpečné. Dobre, tak dúfam, že sa vám toto video aj so mnou taktiež s mojím kanálom páčilo. Nezabudnite nahodiť tam svoje komentáre, nezabudnite dať like na toto video a ak chceš, nebudem ťa do toho nútiť, je to zadarmo, tak mi tam dá jeden odber. Budem veľmi rád a chcem, aby táto super vecička naozaj išla s nami hore. Lebo tieto videá ma strašne moc bavia, dúfam, že aj vás. Ja vás všetkých zdravím a toto bol Dušan Safe. Len pre vás a taktiež aj na budúce. Čaute, majte sa a pekný večer.